sedí na týchto mašinách, sú zocele. A zocele tak sa aj chovajú, či už to voči Slovensku, alebo voči vlastným rodinám, alebo voči všetkým okolo. Ďalším znakom, ktorý sa kontroluje, sú originálne blatníky. Kontroluje sa uzávierka, závažie na zadných kolesách, vzduchuje mi v prípade, že má traktor kompresor, žavenie a štartovanie, predné svetlá, sedačka,